od zakladateľa až po dnešnú generáciu Steinerovcov sa všetci venovali knihám. Môj detko a babička to nejedli, lebo to nebolo košer. Ale nám, deťom, to dali jesť. Bolo to hlboko veriaci človek, takzvaný ortodoxný biblický učenec. Dlhoročný mestský lekár Jakub Moškovič, ktorý zomrel v roku 1902. Keď si odmyslíš hlavu, prsia, zadok, nohy, no čo ti ostane? Ty, Sára. Budapešť má, Bratislava má, Krakov má, kde kto má. Košice nebudú mať. Tak budú mať aj Košice.